kolbu taký, ještě nebo v pruchu má. A kolko za ní touží na oknu, dol na zem, kam má svrvatý půd. Nik netuší, že napri prísným pravidlám dnes v nebi vyhlásili flám. Tak čo už s tým? Anielský tým si z vloček robí padáky a skáču sem do našich zí. Sto čertový si dovol já. Padá, padá cukor studený. Anieli sú ako pako zbláznený. Zima však vie, kráti sa jej čas. Keď zmizne si, anieli ostanú v nás. Som medzi nami privítal psychologičku, doktorku filozofie pani Gabrielu Hreňovú. Gabika, ahoj. Ďakujem. Ja môžem sa tým poznáme konceptovatý prvým miestom. A pána Mariana Červeného, doktora teológie, kňaza rímskokatolíckeho. Naša téma, ako teda aj z pozvánky, aj z plagátu, aj zo všetkého vyplýva, je každý deň stretnúť Vianoce. Smiem sa vás opýtať, čo pre vás Vianoce znamenajú v takej nejakej vašej spomienke? Aká je, napríklad Gabika, dámy zvyknú mať prednosť, aká je tvoja spomienka na také najkrajšie Vianoce, alebo aká je najkrajšia vianočná spomienka? Ja myslím, že Vianoce sú takým špecifickým obdobím. Troška bližšie. Tá spomienka je vždy asi tá najkrajšia. A najkrajšia moja spomienka je asi tá, ktorú realizujem aj teraz doma vo svojej rodine, kde otec rodiny príde do izby, zazvoní zvončekom a nikdy nezabudnem na chvenie ramien svojho syna, ktorý má už vlastného syna a robí, chveje sa do dnešného dňa.
keď tento rituál doma robíme, kde sa otvoria dvere a vstúpime ku vianočnému stromčeku. Je to chvíľa, keď sme všetci doma, keď sme vlastne všetci pokope a ako si všetci zdieľame ten istý pocit krásna a najmä spolupatričnosti. Takže to sú asi pre mňa Vianoce. Pekné. A mimochodom aj my doma zvoníme zvončekom, ti poviem pravdu. A keď boli deti malé, tak sme tak vymýšľali také rôzne listy, aby sme ich niekam odlákali mimo dosahu stromčeka, potom sa tam rýchle naukladalo a potom cililing a potom oni dovolili. Dostali pán, aká je vaša taká najkrajšia spomienka počas vášho života na Vianoce? No, takisto sú to spomienky, ktoré sa viažú v detstvu, pretože vždy tie spomienky, aj tie Vianoce v detstve sa prežívali ináč, ale ak aj tu bolo spomenuté, že aj v našej rodine, ja mám dvoch mladších súrodencov, a tiež to očakávanie zazvonenia toho zvončeka, že stretli sme sa tam aj rodičia, aj moja stará matka, ktorá prišla k nám na Vianoce, aj ďalší taký najbližší príbuzný. Ale potom bolo ten rozmer tých Vianoc sa neodohrával, bolo len ťažko tu povedať, ktoré Vianoce boli najkrajšie, čo bolo najkrajšie, ale to spoločenstvo, nie len tej rodine, ale potom to spoločenstvo v kostole, tá polnočná svätá omša. A vlastne od detstva som cítil, že je to na jednej strane pekné, keď tá rodina sa zíde, ale je tu ešte čosi viacej. A prežil som ako kňaz 26 alebo 27 krát Vianoce v rozličných farnostiach, z toho aj 2 roky, keď som bol na vojne. A boli to tie 2 roky na vojne, som nebol na polnočná omši, ale aj v tom prostredí kasárni, hoci nebola tam svätá omša, hoci boli to podmienky trošku zložitejšie, ale tam sa tiež vytvorilo čosi, taká atmosféra spolupatričnosti. A toto je vlastne na tých Vianociach pre mňa to... A pardon, že skáčem do reči. Dá sa posledným vám povedať, že tá skúsenosť, keď ste ako neboli v tej komunite, v ktorej ste si prijali byť, a napriek tomu tam vznikol ten pocit spolupatričnosti a istého prepojenia toho duchovna a vzájomnosti, to bol ten váš najkrajší sviatok vianočný? No, nechcel by som povedať, že najkrajší to, ale aj to, čo ste vypovedali, že kde som nechcel byť, práve úloha kňaza, snažím sa aj vždy v tom prostredí, kde sa nachádzam, snažím sa tam, nie že aklimatizovať, ale vniesť, uvedomiť si, že to Božie pôsobenie je práve v tom spoločenstve ľudí, niektorých si ja vyberám, ale do tých situácií, do ktorých som daný. A to je práve aj na tej vojne, že sme mali také stretnutie a boli tam väčšinou, to boli chlapci, ktorí boli mimo viery, alebo dajme tomu, že veľmi len tak slabúčko, ale vytvorilo sa čosi, čo aj po rokoch niektorí si na toto spomínajú, že takéto to stretnutie. A to je práve aj, ale pre mňa to najsilnejšie vždy je v tom, pri tej svätej omši, pri tej polnočnej omši, že kde môžem hovoriť pre tých ľudí, mnohí prídu takí, ktorí prídu raz za rok, ale toto ich oslovuje. Zároveň aj ja cítim tú prítomnosť a cítim, že to posolstvo, ktoré bolo dané na Vianoce a ktoré ohlasujeme v chráme, že sa dotýka toho ľudského života. To je pre mňa takou radosťou. A teda hovorím, ale povedať, že presne táto udalosť bola, myslím, ani nikto z prítomných by nie. A viete, že ja takú mám? Ja viem presne, čo pre mňa bolo takým najmarkantnejším vianočným darom v podobe zážitku. Ja vám poviem, nebolo to, ako by človek očakával, v minulosti, keď ja som bol teda dieťaťom, chlapcom, ale bolo to už keď boli na svete naše deti a boli strašne maličky. A my sme sa snažili vždy s manželkou ten stromček, aby teda ten zázrak toho, že sa to objaví a že to kto si priniesol a tak ďalej, aby sa to dalo zrealizovať, tak sme vždy ten stromček pripravovali v noci, keď decká spali. A teraz si predstavte takú príhodu, že my bývame v takom byte, ktorý má výšku 3,75 m. A zhodali sme taký stromisko, no úna katastrofa, proste čnel tam do výšky. My sme lietali hore dole po rebríku a vešali sme gule a sviečky a všetko možné. Bolo snáď 3 hodiny ráno a zrazu
Z ničoho nič sa otvoria dvere na detskej izbe. Neviem, či už žena bola hore, alebo ja proste, my sme zdúpneli, zostali sme tak v takej mŕtvolke. A chlapec iba vyšiel, oči zalepené, spánok proste evidentne povedal, ja idem cikať. A odišiel na to vec, vycikal sa a išiel naspäť. A vôbec si nevšimol, že tam proste stojí nejaký budúci krásny stromček so svojím vianočným posledným a s tým všetkým. A prizná sa, že toto pre mňa na celé roky zostáva úžasne markantným, hlbokým a nesmierne okrásňujúcejším zážitkom. A o tom, aké, kde je mikrák tu? O tom, aké Vianoce sa asi dajú zažiť dnes, je ďalšia pesnička. Stanko, poďte. Koľko hviezd má nebo? Koľko kvapiek more? Koľko chýba lásky, keď je srdce chore? Koľko jarných dažďov zmení potok v rieku? Ako ďaleko má človek u človeku? V každom z nás je celý svet, v každom z nás je odpoveď. V každom z nás je celý svet, v každom z nás je otázka. V každom z nás je otázka odpoveď. V každom z nás je otázka i odpoveď. Ako sa to stáva, že je z domu domov? Koľko semien spozná osud starých stromov? Koľko ciest sa stretne, koľko to skúša? Koľko skúseností spraví z chlapca muža? V každom z nás je celý svet, v každom z nás je odpoveď. V každom z nás je celý svet, v každom z nás je otázka odpoveď. V každom z nás je otázka odpoveď. V každom z nás je otázka. Pani psychologička, ako dnes ľudia v Bratislave, tí, ktorí pracujú do pol štvrtej, po niektorí až do 10. večer, majú deti, musia vysávať, musia nakúpiť, pripraviť si Vianoce, ako tí ľudia vnímajú tento krásny adventský sviatok? Ja si myslím, že vnímame ho všetci nesmierne hekticky a žiaľ z Vianoca častokrát stala naháňačka po obchodoch, boj o to, kto zoženie čo najlepšie, čo najlacnejšie, respektíve čo najdrahšie darčeky a ako si sa vytráca tá podstata Vianoc. Ja by som ešte poprosila, veľmi nerada sedím pri zhasnutej sviečke, keby sme to mali zažnúť. Laurinc, zabudol, prepáčte. Mám to pripravené, vidíte. Pretože ja si myslím, že práve v týchto depresiách a v týchto hektických časoch je nesmierne dôležité svetlo, akékoľvek svetlo a špeciálne svetlo sviečky, ktoré nám dodáva energiu, ktoré nám dodáva silu.
a ktoré nám dodáva, silu, aby sme prežili to hektické obdobie. Musíme si uvedomiť, že Vianoce nás začínajú atakovať začiatkom októbra. Hneď po nákupoch toľkých tašiek vlastne sa objavia v hypermarketoch, supermarketoch, vianočné ozdoby a začíname naháňačku za darčekmi, za jedlom, ktoré veľakrát skončí kdesi v kontajneroch. Jedno, čo považujem za veľmi pozitívne, že mnoho organizácií práve v tomto období si zmyslí na ľudí, ktorí nemajú dostatok, ktorí strádajú, ktorí majú zdravotné problémy, na deti z detských domov. To si myslím, že to je veľmi pozitívne, len vždy mi je veľmi ľúto, že práve len v období predvianočnom si zmyslíme na týchto ľudí, ako by sme na nich absolútne zabúdali. Preto by mali by tie Vianoce naozaj každý deň stretnúť Vianoce. Troška si tie sily rozložiť a troška, ak teda chceme byť empatívni, ak chceme pomáhať ľuďom, ono je to naozaj troška možno aj formálna, aj taká kvázi až pokrytecká vec, že tak sú Vianoce, tak aby sa aj tí druhí mali dobre, nie? Áno, ja si myslím, že ľudia by sa mali zamyslieť nad sebou v rodinách, hlavne ide o rodiny, kde by sme si mali urobiť taký pekný večer pri sviečkach kedykoľvek počas roku, kedykoľvek, keď nám je smutno, alebo keď nám je veselo, keď sme spolu, keď sme šťastní, a snažiť sa neobracať tie Vianoce len na tie hmotné darčeky pod stromčekom. I tak je skúsenosť moja, keď pracujem s deťmi, že keď dostanú pod tým stromčekom veľmi veľa darčekov, tak vlastne nevedia sa z nich tešiť, pretože nevedia vychutnať tú radosť z jedného pekného daru, ale vlastne skáču od jedného k druhému a ako si tá radosť sa vytráca a rozptyluje. Ale ak dovolíš, skúsme sa ešte sústrediť na tú predkapitolu tých Vianoc, teda tá samotná príprava, je to naozaj hrozné, že v októbri sa objavia tie plagáty a umelé ihličky a zvonce a stále znie tichá na Svätá Vianoc, až to zdevalvuje tú myšlienku, to ako človek nemá vôbec pocit krásna nejakého nabudenia, že stanem sa súčasťou nejakého zázraku a tak ďalej. Ako to vnímate vy, dôstojný pán? A tak tu je práve aj o tých piesniach, čo ste spomenuli, tak som rozprával s niektorými, ktorí pracujú v obchodoch a pre tých ľudí už tá pieseň Tichá noc, tí ju počujú stovky krát a keď zaznie potom na Vianoce, na polnočnom mši, tak vyvoláva asociácie úplne opačné. Ale cirkev aj v minulosti, aj teraz, a teda ja ako kňaz sa snažím ten predvianočný čas viesť ľudí k tomu, samozrejme, nedá sa to nejako násilným spôsobom, ale máme ten čas adventu, kde vlastne tie 4 týždne počas stáročí sa tu vytvorilo mnoho rozličných tých zvyklostí. Ľudia sa stretávali aj pri spoločných tak prácach, drápanie pery alebo podobne, alebo rozličné zvyklosti, ale takisto aj pri tom adventnom venci. A poznám rodiny, kde sa stretnú a napriek tomu, že ten čas je všade veľmi, veľmi obmedzený, ale aspoň tá krátka modlitba pri tom venčeku a napríklad aj to malé dieťatko, už len tá radosť, že zapáli tú sviečku napríklad. Lebo, takže to spoločné stretnutia, toto je vlastne, čo sa snažím aj zdôrazňovať, aj vnášať tam, kde to je možné, do praxe, že spolu tie Vianoce prežívať pri určitých, aj teda tá modlitba je ten vrcholný stupeň, ale aj napríklad som nedávno navštívil rodinu, kde majú chlapca, ktorý je druhák a jeden 5-ročný, a otec s nimi, napriek tomu, že má veľa v práci, veľa úkolov, tak pripravuje, ja som im tam doniesol také figurky do Betlehema. A ten otec hovorí, že veľmi sa teší, pretože pripravuje, a ten chlapec mi to nesol ukázať, ako pripravujú tú maštálku, skladajú to spolu, z takých driev robia, vždy si nájdu aj na toto čas. To je taká maličkosť, ale vidieť, že koľkokrát sa snažíme, alebo vidím, že niektorí sa snažia kompenzovať tým materiálnymi dármi, že čím viacej dajú, tým to bude krajšie. To je, ako ste povedali, že to nie je, ale
to, že sa dokážu stretnúť pri nejakej tej spoločnej aktivite. Toto je. A tam nemusí byť ani finančne, že teda nejaké veľké výdavky, ale najsi ten čas a to je. Ja by som povedal, že ľudí vôbec vo všeobecnosti spájajú spoločné či už záujmy, alebo spoločné činnosti. A ak je rodina, ktorá tú prípravu Vianoc zanechá väčšinou na tú mamu, ktorá aj nakúpi, aj napečie, aj uvarí, aj povysáva, aj atď. A ostatní tak čakajú, no keď už budú tie Vianoce a majú ruky v bok. Ono to nie je ono, ono asi by bolo naozaj treba nevtieravým, počerpnú červenou farbou, nevtieravým spôsobom, ty to asi poznáš z domu, čo to je nevtieravý spôsob, zaangažovať do prípravy, či už je to pečenie, pomliť orechy, aj svoje deti, aj toho manžela, proste aby tá rodina sa spolu podielala. Ako by ste povedali, strašne krásnu myšlienku, dôstojný pán, že ten otec s tými deťmi pripravoval ten Betlehem. Je to istotne, aj tie deti z toho budú viacej vážiť, keď sa na tom spolu podielali, používam, prepáčte, to isté slovo, na tom vytvorení tej konfigurácie tých figurok, ako keby to proste našli postrančíkové, no fajn, krásne, a dovidenia. Ale oni to vytvárali, oni prispeli svojou troškou do mlyna. Mesto je plné svetiel z holu reklám. Znášajú sa darčeky pre lásku a či pre klam. Zháňajú sa sny, balené do stadionu. Nech sme pod stromčekom raz do roka spolu. A už sa nesú fritéza, kožuch, barby. Iba mal by výpredaj zázrakov, Vianoce zlatý válov, povinný sentiment a neha zo seriálov. A kde si v meste nikým nevidený je malý zabudnutý Ježiško. Oslepili svetlá, každý sa náhli, len on postáva vedľa. Aj schody chodia, labirint aut a duší, odkiaľ a hlavne kam, kto z nich v tom zvone duší. Z každého výkladu von kričia decibeli o tom, že zrodil sa a s posolstvom k nám mierí. V kaskádach poľadníc s krásnymi želaniami nikto z nás netuší, že je tu dávno s nami. Tam, kde si v meste nikým nevidený je malý zabudnutý Ježiško. Na ktorej z krížnych cest sám nepoznaný stojí o sebe sa vypovedať bojí. Zastal mu ten kolotoč s
skús začuť hviezdnutí. Aj keď máš v očiach sníh, srdcom ho uvidíš tam, kde si v meste, nikým nevidený je aj zapnutý Ježiško. Bolo kedysi viac času vnímať Vianoce? Oslovím, pán myslíte, že nemali prvé slovo. Oslovím najskôr vás. Tak podľa toho, čo znamená kedysi, pretože hoci už som mal 50-ku, tak ale ešte je otázka, že čo je to, keď niekto povie, nemám čas. Mnohokrát človek počúva tieto slova, ale keď si tak aj sám poviem, na čo všetko, na aké skutočne vedľajšie veci človek ten čas investuje, tak vtedy zistíme, že toho času je dostatok, ale podľa toho, čo má pre nás aký zmysel, čo je pre nás, čo má pre nás záujem. A mnohí znalci, alebo aj keď s tými staršími generáciami som rozprával, tak pre nich žili v tej dobe, kde boli aj ťažkosti, problémy, ale našli si čas, pretože nebolo, a to je ten faktor, ktorý je, nebol televízor. A tento televízor vlastne na jednej strane, keď boli prvé televízory a mnohé názory boli, že ľudia budú vedieť o sebe viacej, že cez ten televízor sa dozvedia, spoznáme, čo sa deje vo svete. Áno, to všetko je pravda. Ale postupne, keď ako každá vec, aj ten najlepší vynález, keď sa vymkne našej kontrole, keď my začneme byť, si urobíme modlu z niečoho, a tu sa vlastne aj ten televízor, ktorý mal zblížiť ľudí, dnes sa stáva skutočnosť taká, že ľudí vzdialuje v samotnej rodine. Príklad si spomínam, počas jedných vianočných sviatkov prišli na druhý deň po štedrom dni, som stretol jednu rodinu a boli veľmi smutní, že sme mali veľmi ťažký, smutný štedrý večer a sa pýtam, čo sa stalo, niekto ochorel, tak nie, pokazil sa na televízor. Takže to bola tragédia. Tak odpovedám na tú otázku, že ja more času sa investuje práve aj pozerajú televízor a tak ďalej. A keď máme s niekým rozprávať, aj stretnúť sa v rodine, je to pre niektorých veľmi ťažké s tými najbližšími sa porozprávať. Radšej sa pozrie smerom na ten televízor, ako by sa mali pozrieť na zem. Takže tá otázka, či je čas alebo nie je čas, tak zase odpovedám podľa seba, že čím viacej mám niekedy úloh, tak tým viacej urobím. A keď niekedy poviem, tak toto mám taký deň voľnejší, teraz mám dosť času a tak ďalej, prakticky neurobím nič, alebo teda veľmi málo z toho, čo som si ako si predsazal. Takže aj tu pred Vianocami ešte raz opakujem, že poznám mnohých, aj mnohé matky, ktoré aj majú aj početnú rodinu, vedeli si, jak ste aj vy to povedali, zadeliť, ale takže tieti s radosťou už tam pobehuje v tej kuchyni to dievčatko a pomáha a vytvára sa čosi, že pri tej spoločnej práci vlastne aj spolu komunikujú a nachádzajú si čas, aby aj sa zrazu to dieťa nemá tajomstva pred tou svojou matkou, pred tým svojím otcom, pretože keď sú spolu, vedia sa podeliť. Takže času je, tak zase som trošku nechcem robiť všeobecný záver, ale keď chceme, tak a keď si ho vieme zadeliť ten čas, tak sa nájde na všeličo možné. Takže myslím si, že aj pred Vianocami práve to stíšenie aj pri tej, znovu idem k tej modlitbe, aj k tomu venčeku, keď je to len krátke, ale zrazu tí ľudia pocítia a dostanú takú silu, že ten čas si vedia lepšie zariadiť a lepšie ho využiť. Ono, myslím si, že keby si človek dokázal tak racionálnejšie povedať, že čo v tej telke chce alebo nechce vidieť, vyberať si, selektovať, lebo naozaj tie záujmy sa strašne medzi tými členmi rodín selektujú a v podstate
jeden komunikuje s počítačom, druhý komunikuje s televízorom, tretí si vykonáva nejakú inú prácu a vlastne, čo ste predtým spomínali, tie páračky a tieto podobné veci, veď to ľudí naozaj združovalo. Dnes vlastne ľudia, ak teda nemajú ten pracovný stres, tak vlastne hľadajú také nejaké zvláštne úniky u vecí, ktoré sú zrejme dobrým slovom, ale zlým pánom, Gavika, čo povieš? Isto, my si musíme uvedomiť, že žijeme, okrem toho, že žijeme rýchlu dobu a žijeme dobu, kde sme akoby prestali doma komunikovať. S deťmi komunikujeme veľmi často len cez SMS-ky, cez mobilné telefóny, stačí nám len kontrola. A to, čo bola kedy bolo, že každá rodina si sadla večer za veľký stôl, ten stôl mal obrovskú funkciu, ten vlastne dával každý deň rodinu spolu, rodinu dokopy, rodina si sadla a každý porozprával, čo zažil, čo ich čaká. Vlastne rodina sa stretávala pri stole aspoň raz za deň, to bol nepísaný zákon. Teraz vlastne niekedy sa rodina nestretne celý týždeň, nestretnú sa ani v nedeľu, nemáme čas vlastne vôbec na nič. A tu si treba uvedomiť, že každé dieťa skoro v Bratislave, v tých lepších alebo lepšie situovaných rodinách má svoj vlastný televízor. Má televízor v izbách, robili sme prieskumy s našimi študentami. A vlastne dieťa príde domov, zavrie sa do izby a má svoj televízor. Nepotrebuje komunikovať s otcom, nepotrebuje komunikovať s mamou, ale žiaľ ani partneri, manželia veľmi často spolu nekomunikujú, pretože každý si prinesie domov buď prácu, alebo potrebuje relaxovať sám so sebou a sám teda so svojimi záujmami, či číta noviny, alebo robí čokoľvek iné. Rodina sa nestretáva. A tu práve nastáva veľmi veľa problémov práve počas vianočných sviatkov pre nás psychológov, pre rôzne linky, záchrany, pretože častokrát deti telefonujú, celé rodiny telefonujú, kde prichádza k obrovským konfliktom, pretože rodina nie je zvyknutá žiť spolu pod jednou strechou a zrazu povinné 3 dni na cez Vianoce musíme byť všetci spolu. Takže pani psychologička odporúča urobiť si poriadok sám v sebe, zadeliť si čas a rozhodne hlavne na to, mám pravdu, aby sme dokázali spolu komunikovať, aby sme naozaj spolu koexistovali, nie iba obývali vzájomne jeden byt, ale aby sme boli aj duševne prepojení a duševne spriaznení. Takže menej stresu a viac byť spolu. Sa to ľahko povie, ale ja vám to skúsim zaspievať. Aj o to, čo vôbec nie treba, aj o to,
klinček a krúť sa krúť. Lietať sa však nedá zabudnúť. Lietať sa však nedá zabudnúť. S tými šťastnými, vypreparovanými, vycizelovanými a super úspešnými modelmi v porovnaní s bežnou rodinou. Poprvé musím povedať, že v amerických filmoch nikdy riad neumývajú. Umývačky riadu. A práve si myslím, že tie nerealistické očakávania, nereálne očakávania Vianoc robia asi najväčší problém. Kde každý očakávame od tých Vianoc tú povinnú pohodu, o ktorej sa hovorí, sú to sviatky pokoja a mieru, len je veľmi ťažko ten mier vniesť aj do vlastnej duše a vlastne na byť obrovsky tolerantný, keď nie sme zvyknutí celý rok spolu. My z našej praxe psychologickej vieme, že dovolenky, spoločne trávené dovolenky, voľné chvíle, a Vianoce sú jedným z najkritickejších období v rodinách, v partnerských vzťahoch, kde prichádza k množstvu hádok, kde prichádza k množstvu až ublížení na zdraví, pretože emócie sú nesmierne vypäté, pretože všetci pripravujeme, mesiac naháňame, mesiac nášame do toho domu všetko možné, nablískané, svetielka, jedla kopec, všetko musí fungovať. Len ako si zabudáme na to najpodstatnejšie, že nám haprujú vzťahy. Zabudli sme na to, že žijeme, žiaľ, žijeme v dobu, kde žijeme len vedľa seba a nežijeme ako si spolu. Nemáme čas sa porozprávať, odkazy si píšeme buď len cez mobily, cez SMSky alebo odkazy po stole, pretože nemáme kedy spolu komunikovať a nemáme kedy spolu tie Vianoce, ako si pripravovať. Dobre, prepáč, ale existuje taký, opäť sa opýtam, ako keby si bola slečna duše hojivá na recept. Ako teda čeliť tomu nátlaku toho konzumu? Veď priznajme si, ako šťastie vážne nezávisí od toho, či mám napečené doma desatoro alebo dvojo. Aj takto desatoro, časť z toho potom putuje po rodinách a tak ďalej a sa to odovzdáva takto takou tou kolujúcou poštou, aby to už niekto preboha zjedol. Čo s tým? Ja myslím, že tu si treba sadnúť k spoločnému stolu, aby sme sa dohodli, čo očakávame od sviatkov. Či naozaj to musí byť 15 druhov zákuskov a koláčov. Alebo či to bude naša spoločná pohoda a budeme mať jeden zákusok, alebo ten zákusok kúpime. Aj si myslím, že ja som nie veľkým zástancom kupovania, pretože by mal voňať vanilkou. Aj škoricou. Samozrejme škoricou. A je to práve obdobie, keď sa nesmierne teším na pečenie a mám z pečenia obrovskú radosť, pretože celá rodina šúlame večer spolu guličky, rumové a proste všetci sme spolu za jedným stolom. A to si nemohla priniesť troška? Jo. Myslíš, že to boli ohodnotili? Ešte je to veľmi skoro, vždy to robíme na poslednú chvíľu, ale možno práve o toto má to väčšie čaro, že si nájdeme ten čas a sme spolu. Na Vianoce sa treba naozaj, ako som hovorila, pripraviť skôr. Nie len na toho 24. a vlastne treba sa pripraviť skôr,
a ako si delegovať úlohy každému jednému členovi rodiny. Ako by mal prispieť k tomu, aby Vianoce boli v pohode. Či sú tie okná umyté, alebo tie okná sú nie umyté, myslím, že od toho atmosféra vianočná... Ani atmosféra, ani to šťastie. Ani to šťastie. A... Dôsledný pán sa tak potipočke vyhlásil. Ja počúvam, lenže práve tu je to podstatné, čo vlastne bolo vytlačené z Vianoc, že vlastne na Vianoce je oslava toho, že Boh prichádza na tento svet. A boli, keď sa aj dívame do tej minulosti, tak vidíme, že všetky tie zvyklosti, ktoré boli, tie tradície, všetko sa robilo z toho aspektu, že Boh k nám prišiel, že Boh je tu medzi nami. A teraz, keď dáme otázku deťom, ktorí sú aj v rodinách kresťanské a tak ďalej, že čo sú Vianoce, alebo prečo máme tak, dostávam darčeky a tak teraz sme mali v nedeľu takú slávnosť Mikuláša, tak prišiel Mikuláš a dal aj deťom tieto otázky, dával, prečo sa tešia, čo je na Vianoce, dostávam darčeky a tak ďalej. Takže tu, ako aj ste vy tu povedali, že vlastne ten obrovský vplyv reklám a tak ďalej, že je to výborný, mnohí urobili obrovský biznis. Bolo pred desiatkami rokov o Vianociach sa vôbec nemohlo hovoriť. Dnes už vidíme, ale sú krajiny, čo som bol informovaný, že kde vôbec aj takisto, aj krajiny u nás v Európe, kde už Vianoce a symboly kresťanské sú akosi odsunuté, pošliapané, ale prakticky, keď z Vianoc to podstatné zmizlo, to znamená, niekedy mi to o tom pripomína, ako keď v niektorých krajinách sú, že keď niekto zomrie a teraz investujú veľké peniaze, tak tú mŕtvolu upravia a povedia, jak je krásne upravená tá mŕtvola, že ako živa. Tak všetko je skutočne nádherný šatár, všetko len podstata, že je to mŕtvola. A môžeme povedať, že takto sme premenili Vianoce, kde sa podstata úplne vytrhla a to je, že Boh prichádza k nám. Boh prichádza, potom už všetky tie okolnosti, tej tichej betlehemskej noci, prichádza v tej biede, tej skromnosti. To sú ďalšie aspekty, ale to najhlavnejšie, že nám ukazuje to obrovské pozvanie, ktoré my tu máme, že každý ten náš ľudský život, že nie sme tu len náhodou na tejto zemi, ale že každý máme to poslanie a preto aj Boh neprichádza pri tomto prvom príchode, keď sa Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek, prihovára ako bezmocné dieťa a zdá sa, že celých tých dejinách, tých 2000 rokov, je to neustále čosi bezmocné. Mnohí sa pýtajú, keď je ten Boh, prečo nerobí poriadok, prečo sú vojny, prečo je násilie. Betlehem a Vianoce nám toto ukazujú, že dieťatko prišlo bezmocné, ale zrazu dokázalo premeniť mnohí a prišli tie dve kategórie ľudí, prišli tam pastieri a prišli tam mudrci. Vždy aj pre mňa ako kňaza je teraz pripravený jednu takú reláciu práve o Vianociach a o tieto dve skupiny ľudí vždy ma tak inšpirovali a podľa toho som aj pozoroval, že aj tie Vianoce a pred tým dieťaťom betlehemským si poklakli tí vrcholne jednoduchí ľudia, ktorých predobraz boli tí pastieri, a tí vrcholne ľudia, ktorí dosiahli vysoké poznanie v rozličných sférach, a to sú tí mudrci, to sú tí traja králi. A tu je vlastne aj odpoveď na to, že keď my samozrejme tie vonkajšie okolnosti pripraviť je dôležité, upiec a tak ďalej, ale prečo prežívame vlastne? A to je tá podstata. Čo je cieľ, čo je podstata a prečo to vlastne? A tu je vlastne svätý Augustín sa hovorí tú vetu, že Boh sa stáva človekom, aby my, ľudia, mohli sme sa stať Božími deťmi. To je podstata Vianoca. Toto hovorí, pochopili a chápu, čo sú pre mňa mnoho ľudí, ktorí pre mňa sú obrovským vzorom a inšpiráciou. A ešte raz opakujem, ľudia mimoriadne jednoduchí, a ľudia zase vysokého vzdelania a vysokej životnej múdrosti, takí sú sklonení pred týmto dieťaťom Betléme a takí dokážu tie Vianoce prežívať tak, že
tú vnútornú radosť, ktorú majú, sú schopní odozdať aj tomu svojmu okolí. Ahoj. Ahoj, môj syn. Tak, ako sa mi máš? Povedz, čo dnešný deň ti pripísal na rováš. Ty bol si dúfam poslušný, to v škôlke trpiť mám. Veď sa nezostal iste prázdny, postielka uslaná. Ahoj. Ahoj, môj syn, ja v práci som zas bol a času mal som málo, papierov plný stôl. Aj tak si ale pamätám tajomstvo s trojkoľkou. Ak budeš dobrý, počkám ťa s ňou raz prečkoľkou. Ahoj, ahoj, môj syn, skončil sa ďalší deň. O celkom malú chvíľu už premietajú sem. Dnes mackopu má držať stráž, aj vojak cínový. Len na nič svojho nemyslí, nech sa ti krásne spí. Tak ahoj. Ahoj, môj syn. Zamkni oči, jazera. A ďalší deň nech klesá až dolu na ich dna. Stretneme sa o 3 týždne. Pôjdeme niekam von. Tak nevrám, mame, že som bol. No. A tak už polož telefón. Tak rád by som láska raz snom s tebou šiel. Roplinou vlkou aj sladokrýlych včiel. Krúmakou v lícach teplá. Vesmír.
hniezdoma. Ach, trápiš ma láska, nahá a bezbranná, s malomocniem, kým sa prebudíš do rána. Dvonáhreš sa, perím havraní. Si tým, že bol do toho pracovného procesu zapojený, ako dnes hovoríme o mnohých tých vrcholíkov, že teda tou prácou, ako si chce uniknúť od seba samého. A tu vidíme tú hlbokú múdrosť celých stáročí, že aj pred takýmito veľkými sviatkami cirkev viedla tých, ktorí verili v Boha, aby usporiadali svoje vnútro, pristúpením k sviatosti zmierenia a k svätej spovedi, ale zároveň aj k tomu, aby veľmi krásne boli tie zvyklosti, že aj to dieťatko, keď sa viedlo v prvej svätej spovedi, tak sa viedlo aj k tomu, aby dalo do poriadku vzťahy s tými, komu blížil, otcovi, matke, súrodencom a tak ďalej. Takže vlastne aj táto spoveď vždy môže byť dve skutočnosti, môže to byť niečo formálne, kde boli sú celé oblasti, kde prichádza množstvo ľudí na spoveď, ale mnohí prichádzajú po roku a mnohí cítia, že je potrebné, aby sa pozreli na to, čo bolo negatívne v ich živote a nielen to vyznali, priznali, ale aj to, čo je v rámci možností, dali do poriadku. A tam potom, keď je takto vykonaná tá spoveď, tak mnohí povedia, že akoby balván z neho spadol, alebo že sa cítia úplne ináč. A keď takto vnútorne disponované a očistené ľudia sa stretnú potom v tom priestore, aj v malom priestore tej rodiny, ináč to prežívajú, ako keď každý je naplnený týmito mnohými negatívami a nevyriešenými problémami, ktoré na nich dopadajú mnohými aj ťažkými vinami alebo určitými defektami. Takže tu vidíme, ale hovorím zase, mohli by sme tu diskutovať, že podľa toho, kto je ako pristúpi k tej spovedi, ako sa, tu je zase vlastne úloha kňaza, úloha aj vedieť, ako si informovať aj po stránke kazateľskej, katechetickej prípravy, že tých ľudí a aj seba samého, že k tomu spoznaniu seba, lebo najviac vieme, ako si klamať a dokonale vieme klamať samých seba.
práve tá spoveď, ako si má otvoriť niekedy aj takých tých starých spovedných, takých starých modlacích knižkách, bolo tzv. Že spovedné zrkadlo a tak ďalej, že človek sa ako si mal pozrieť na seba, na svoje konanie. A tu vidíme, ako odborníčka na psychiku zase, ktorá ukazuje, že keď sa toto nevyrieši v tej spovedi a keď človek si neprizná tie efekty a keď takto, čo len dvaja ľudia sa dajú takto dokopy, už je z toho veľmi, dá sa povedať, používame to slovo peklo niekedy, že a nehovoriac už keď viacerí a ktorí sa dajú a sú, musia byť vedľa seba, tak vzniká potom mnoho týchto negatív. Takže preto tá príprava spočíva aj teda aj dobrej vykonanej predvianočnej spovedi. A môžem ešte k tomto, určite tá spovedi je nesmierne dôležitá, ale žijeme naozaj takú hektickú dobu, že nie každý má čas, alebo nie všetci ľudia vlastne majú ten zvyk chodiť do chrámu. A ja si myslím, že veľkou chybou je, že my všetci vieme rozprávať, ale veľmi zle počúvame. Ja aj študentom vždy hovorím, máme dve uši a jedny ústa, to preto, aby sme viacej počúvali a menej hovorili. Ale máme veľký problém, že nevieme vlastne komunikovať a nevieme, ako by si vypočuť toho druhého, vypočuť dokonca. Skáčeme si zásadne do reči, pretože máme pocit, že ten náš problém je oveľa dôležitejší. A práve tu robíme veľkú chybu pri našich deťoch, na ktoré vôbec nemáme čas a ich problémy sa nám zdajú byť veľmi malicherné. A práve v rodine sa učí počúvať. Ten veľký stôl, ktorý som spomínala, bol na to, aby každý povedal, čo chcel, čo mal na duši za tým stolom. Stalo sa mi to a to. A každý si ho vypočul do konca. Ale skúsme sa zamyslieť nad sebou, kedy sme nechali dohovoriť svojho partnera do konca, kedy sme nechali dorozprávať deti do konca z ich príbehy zo školy. A vlastne v tom vidím obrovský problém, že nevieme sa vypočuť, nevieme sa počúvať. A to počúvať znamená nie si zapnúť televízor, rozprávaj, ja ťa počujem, alebo si sadnúť za noviny a hovor, čo bolo v škole. Jednoznačná odpoveď je nič, pretože vidí, že ten otec alebo mama vlastne nevnímajú. Ale počúvať treba celým srdcom, celým telom a vlastne treba počúvať naozaj celým človekom. A to je dôležité sa naučiť. Keď nemáme čas ísť do chrámu, toto sa dá naučiť aj doma. Len musíme k tomu pristúpiť každý aktívne. Ja by som, ak dovolíš, na teba naviazal. Keď som chodil na vysokú muzickú, v prvom ročníku sme mali majstra, ktorého sme si všetci vážili a boli sme nesmierne šťastný, že viedol náš prvý ročník, pán Ladislav Chudík, a on nám vravel jedno. Herectvo to je počúvať a odpovedať. A na základe toho, čo si ty teraz, Gabika, povedala, ja by som to možno tak troška zmodifikoval. Nie iba herectvo, život je počúvať a odpovedať. Deň má 24 hodín a týždeň 7 dní. Mestom 8 hodín, komu vlastne potrebí? 4 týždne má mesiac, 12 mesiacov je rok. Už nechcem rátať, chcem viac. Mať v hlave 1000 spomienok. Rok má 53 týždňov. Dá ich 4-ročným obdobiam. Život besne beží k letu. A od leta zas Vianociam. Človek má milión pochybností, hodina len minút 60,
Ja mám jedno unavené srdce a úprimne ním túžim mať rád. Tak hľadám, komu by som chýbal, s kým by som sa tešil a smútil tiež. Tak hľadám, s kým by som sníval, ak pôjdeš okolo za zvon, ty smieš. Deň má 24 hodín, 24 modrín na duši. Žiaden človek nie je zo skla, kto ich má tiež netuší. Rok má 365 nocí a 365 dní. Každé ráno mám taký pocit, že sa zázrak narodí. Tak hľadám, komu by som chýbal, s kým by som sa tešil a smutil tiež. Tak hľadám, s kým by som sníval, ak pôjdeš okolo za zvon, ty smieš. Tak hľadám, komu by som chýbal, s kým by som sa tešil, smutil tiež. Tak hľadám, s kým by som sníval, môžem kráčať po cestách, o ktorých neviem. Môžem mať plán, aj to smíce. Ak nie si ty, tak na budúce. Môžem mať lístok, ak
ty nebudeš vísť. Dokáže ma kedy, na čo mám snívať, v kúpolách vlakov, keď mal by mi chýbať do tých tvojich snov. Chceme prejaviť svoj záujem o iného človeka, alebo chceme vyjadriť svoju vďačnosť, svoju lásku. A takže tam vlastne ten darček sa nehodnotí podľa finančných kritérií, ale podľa tých kritérií lásky. Napríklad, keď aj dieťa pripravuje a chce prekvapiť svojich rodičov, vidíme, že Vianoce sú takým časom, keď sa odozdávajú tieto darčeky a keď tie darčeky majú byť určitým prekvapením. A mnohí, napríklad celé diskusie boli a sú o tom, že to malé dieťatko očakáva a rodičia teda povedia, to ti prináša Ježiško. A keď teraz to dieťa potom ale zistuje, že to nie je Ježiško, niektorí diskutujú, aj niektorí teológovia, aj niektorí iní, že je tam určitý potom zlom v tom dieťati, ale keď sa správne vedie, tak vlastne sa ukáže ten darček, ktorý dostal od rodičov, ale tých rodičia, koľké deti nemajú rodičov, a vlastne vďaka tým rodičom on dostáva ten darček. Takže tu, ale Vianoce je vlastne, cez Vianoce ten najväčší dar ľudstvo dostalo, a to je to, oslavujeme, a preto sa aj tie darčeky názor medzi ľuďmi vymieňajú, že hovorí písmo, že Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto neuverí, aby mal večný život. To je ten dar Boha v človeku, že k nemu prehovoril. A ľudia navzájom vlastne sa chcú robiť šťastnými tým, že odozdajú tento darček, a vidíme aj u mnohých detí,
asi keď bola tá otázka o tých, že čo bolo to najkrajšie cez Vianoce, ani nie to prijatie toho daru ako dieťaťa, ale keď už som bol v tom stupni, že som mohol niečo darovať tým svojim najbližším, otcovi, matke, súrodencom a tak ďalej. Takže darček je teda prejavom záujmu, prejavom lásky tomu inému a tým sa vyjadruje tým darom tá vzájomná spolupatričnosť. Koľkokrát treba vstať, kým dovolia ti odnúť. Známosti, osty, som mal a strácam. A v behu nikam som svoj život pretrváca. Pritom som sníval. Pozri mi do očí, vidíš, sú smutné. Ja viem, že vieš, ja viem. Ja viem, že vieš, ja viem. Prosím ťa, chápu ma dnes, nie som zlý, aj keď som hriešený. Každý musí nies ľud svoj, stojím tu malý a smiešený. Poznal som závisť, na kompromisy pristol. Hrabal sa hlúšinou a hľadal kryštál. Zúfalý, ponížený som teba, seba hanil. Skubíľal, žiarlil, chlastal. Thank you.
len to, aby sme mali kapra, šalát, darčeky, že tie Vianoce je to, čo povedal dôstojný pán. Aby sme boli vnútorne čistí, aby sme boli spojení s čímsi, čo súčasťou každý z nás je. Dovolte, opakujem, milí priatelia, aby som vám nielen za seba, ale za všetkých, ktorí sa spolu podielali na príprave a realizácii dnešného večera, aby som vám poprial naozaj krásne Vianoce. Ako kedy si povedala Jaroslava Blažková v jednej poviedke, Vianoce ako vystrihnuté z pohľadnice. Majte Vianoce, na ktoré budete dlho spomínať, ktoré vám urobia na duši poľahobu a tak ďalej. Ďakujem.